Pripravíme si potrebný otvor vyrezaním do poistnej hydroizolačnej fólie, prípadne do plného debnenia pílou vypílime otvor o rozmere 150 mm na 150 mm. Keramickú odvetrávaciu rúru postavíme spolu s prestupovou škrydlou naopak a tesniacu manžetu pretiahneme cez keramickú rúru. Na keramickú rúru nasunieme flex hadicu a upevníme ju svorkou. Keramickú rúru s prestupovou škrydlou, flex hadicou a tesniacou manžetou osadíme ako jeden kus na otvor. Manžetu zasunieme na strane pri hrebení pod fóliu, ostatné časti manžety položíme na fóliu a zalepíme lepidlom. Tým istým spôsobom realizujeme osadenie anténnej priechodky bez použitia flex hadice. Podľa požadovaného priemeru tyče upravíme anténnu priechodku. Prestup k solárnemu systému prichytíme v požadovanom mieste na strešné laty a preložíme škrydlou tesniaci pás, ktorý je súčasťou prestupu. V prípade nutnosti upravíme škrydly podľa potreby. Spodný lem prestupu sa vyvedie na krytinu a vyformuje.